Dobrý deň, moje meno je Peter Šima. Rád by som vás privítal pri tomto videu zo série videí, ktoré vytvárame spolu s Grow with Google. Som certifikovaný tréner pre niediskové organizácie a zároveň som zakladateľ a konzultant v marketingovej agentúre, ktorá pomáha nediskovým organizáciám. Táto agentúra sa volá EBOX Digital. V rámci tejto videosérie poskytujeme informácie slovenským a českým neziskovým organizáciám o tom, ako získať účet Google pre neziskové organizácie, aké produkty v rámci neho sú a ako tieto produkty efektívne využívať. Toto video je posledným videom z tejto série a pozrieme sa v rámci tohto videa na najčastejšie otázky, ktoré neziskové organizácie majú k tomuto programu Google Pre neziskové organizácie a takisto, takisto, si zodpovieme otázky, ktoré sa týkajú organizácie TechSoup. TechSoup je, TechSoup je partner Google, ktorý je využívaný pri prihlasovacom procese. Toto video bude prebiehať formou teda takou, že si povieme najprv otázku. Opäť tieto otázky boli teda často kladené a boli vyhodnotené organizáciou TechSoup ako teda najdôležitejšie otázky. No a následne si povieme, povieme odpovede, respektíve ako daný problém riešiť. Prvá otázka je, čo je program Google pre neziskové organizácie? Toto je častá otázka, najmä pre nové neziskové organizácie. Aby som to tak v skratke povedal, je to program Google, ktorý je už niekoľko rokov k dispozícii pre organizácie na Slovensku aj v Čechách. A v rámci tohto programu Google sprístupňuje svoje produkty, ktoré sú bežne spoplatnené a sprístupňuje neziskovým organizáciám zdarma alebo za veľmi teraz zvýhodnených finančných podmienok. Tento program je bezplatný a je možné sa doňho teda prihlásiť online. Druhá otázka je, ktoré produkty obsahuje program Google pre neziskové organizácie? Tie produkty sú štyri. Prvým z tých produktov je produkt Google G Suite pre neziskové organizácie. V rámci tohto produktu získava nezisková organizácia prístup ku kancelárskym nástrojom Google, takisto k, k disku Google, kde má v 30 GB uloženého priestoru. A takisto je to, je to e-mail, ktorý môže využívať v rámci svojej brandovanej domény. Druhým produktom je produkt Google Ad Grants, kde v podstate organizácia získava kredit, ktorý môže využiť v rámci prostredia Google Ads na kampane. A tretím produktom je, je produkt YouTube, alebo teda prémiový účet YouTube, ktorý dnesko organizácia môže využívať. Taká najdôležitejšia vlastnosť a rozdiel medzi týmto tým účtom a štandardným účtom YouTube je, že z toho prémiového účtu je možné ako keby linkovať na, na, stránky mimo siete YouTube. No a tým štvrtým produktom je, sú Google Maps, alebo teda mapy Google, kde získava organizácia reklamné kredity, ktoré môže využívať. Tretou otázkou je, ako získať prístup do programu Google pre neziskové organizácie. Ten proces registrácie do účtu Google pre neziskové organizácie je by som povedal, taký trojstupňový. Tým prvým stupňom je registrácia do organizácie TechSub. Slovenské organizácie sa musia tex registrovať teda na stránke TechSub SK, české na stránke TechSub.cz. V rámci tejto registrácie on to prebieha online a TechSub ich teda vyzve aj k zaslaniu nejakých právnych dokumentov, prostredníctvom ktorých verifikuje status organizácie. Potom, čo táto verifikácia prebehne a pokiaľ teda právna forma organizácie je v poriadku, tak táto organizácia získa prístup do účtu TechSoup a v rámci tohto účtu TechSoup získa prístup k tzv. validačnému tokenu, čo je vlastne reťazec písmen a čísel a prostredníctvom som tohto reťazca si, si môže podať prihlášku do samotného programu Google pre neziskové organizácie. To je vlastne druhý krok. Potom čo teda organizácia je schválená do programu Google pre nízkové organizácie, nastáva ten tretí krok, ktorým je aktivácia jednotlivých produktov. Táto aktivácia prebieha priamo z prostredia Google pre nízkové organizácie a k tejto aktivácii sme v podstate hovorili separátne v prvom videu z tejto videosérie. To znamená, ak vás zaujímajú detaily, ako si produkty aktivovať, odporúčam vám pozrieť aj toto video. Štvrtá otázka je... Je moja organizácia oprávnená pre vstup do programu Google pre nízkové organizácie? Čo sa týka odpovede na túto otázku, sú tu rozdiely v závislosti od toho, či vaša nízková organizácia pôsobí na Slovensku respektíve v Čechách. Sú tu teda isté rozdiely v právnych formách. Opäť zoznam všetkých právnych foriem, ktoré majú prístup k programu Google pre nízkové organizácie nájdete či už na stránke Google pre organizácie, alebo aj v našom prvom videu z tejto série, kde dopodobne vysvetlujem jednotlivé právne formy. Okrem toho je potrebné počas prihlášky odoslať teda vyhlásenie o nediskriminácii. A takisto tu platí niekoľko výnimiek, To znamená, že organizácie ako napríklad nemocnice, vládne inštitúcie, prípadne školy, nemajú prístup k programu Google pre neziskové organizácie piatá otázka znie, ako sa prihlásiť do existujúceho účtu Google pre neziskové organizácie, ak neviem prihlasovať si údaje mojej organizácie. táto otázka možno znie zvláštne, v skutočnosti ale taká, že sa neziskovky veľmi často na TechSoup obracajú práve s touto otázkou, z toho dôvodu, že veľakrát Jednoducho, organizácia už účet z minulosti zriadila a zriadil tento účet pre Google Peniazkové organizácie človek, ktorý v tej organizácii dnes už napríklad nepracuje a nikde jednoducho nepoznačil, aké prihlasovacie údaje boli použité. To znamená, ak sa vaša organizácia nachádza v takejto situácii a snažíte sa prihlásiť do účtu Google Peniazkové organizácie, ten systém vám jednoducho zobrazí hlášku, že vaša organizácia už schválená v minulosti bola a neumožňuje vám vytvoriť novú prihlášku, umožňuje vám iba požiadať súčasného administrátora účtu Google pre organizácie, aby vašu žiadosť schválil. Samozrejme, pokiaľ ten administrátor už nemá aktívny e-mail, respektíve e sa do toho účtu neprihlásuje, nikto vám nebude vedieť ten účet schváliť a vy do toho účtu reálne nebudete mať prístup. Ak sa nachádzate v takejto situácii... E je potrebné v ktorom rade vyskúšať rôzne maily, ktoré v rámci organizácie používate. Viem, že veľa nediskových organizácií si vytvára samostatné napríklad Gmail, e-mailové konta, ktoré mi pristupujú k týmto službám. To znamená, pokiaľ máte vytvorené takéto všeobecné e-maily, skúste sa prihlásiť prostredníctvom týchto údajov. Ak to nepôjde, tak vám nezostáva nič iné, ako požiadať teda tým podpory Google o pomoc. Reálne to prebieha tak, že potom, čo podáte žiadosť o pridanie do účtu, pokiaľ do 14 dní súčasný administrátor účtu vám túto žiadosť neschváli, tak tým podpory Google vám umožní podať ako keby novú prihlášku a jednoducho ten starý účet ako keby zaniká. A potom, čo vy si prejdete tým e, to novou prihláškou, tak váš e-mail sa stane teda administrátorom účtu Google pre organizácie a môžete si na novo teda aktivovať produkty. E, šiesta otázka znie, ako do účtu Google pre organizácie pridám ďalšieho administrátora. E, pridanie ďalšieho administrátora je veľmi jednoduché. V podstate stačí, keď sa prihlásite do účtu Google pre organizácie, a v hornej časti nad jednotlivými produktami máte záložku administrátori a vlastne v rámci tejto záložky môžete zadať e-mailovú adresu nového administrátora. Táto e-mailová adresa následne teda je notifikovaná, je ten zaslaný e-mail a pokiaľ teda táto pozvánka je schválená, tak tento účet sa stáva novým administrátorom účtu. Neznamená to, že prístup toho starého administrátora zaniká, môžete mať v účte naraz viacero administrátorov. Siedma otázka. Aký je rozdiel medzi Google G Suite pre biznis a Google G Suite pre neziskové organizácie? Toto je opäť pomerne častá otázka. Veľa organizácií napríklad v minulosti e, využívalo komerčnú verziu e, nástroja Google G Suite a, a teraz zistili, že existuje aj nejaká verzia pre neziskové organizácie a, a chcú si to nejakým spôsobom porovnať. Tie rozdiely nie sú veľké. Ten najzasadnejší rozdiel je ten, že v rámci Google G Suite pre neziskové organizácie získavate zdarma tú základnú verziu. A sú tam, sú tam rôzne úrovne funkcií. To znamená, ak, ak napríklad potrebujete využívať nejakú z tých vyšších verzií, môžete ho získať za zvýhodnených podmienok oproti tej komerčnej verzii. Ale ak vám stačí tá základná, tak táto je v podstate poskytovaná neziskovým organizáciám úplne bezplatne. Um, 8. otázka prakticky nadvezuje na tú 7. otázku a znie, moja organizácia v súčasnosti využíva platenú verziu G Suite pre biznis. E, môžeme to zmeniť? E, je to možné zmeniť, e, to znamená, e, pokiaľ chcete využívať tú bezplatnú verziu, je nutné kontaktovať tým, tým podpory Google, vysvetliť im tú situáciu, že teda už máte účet e, pre e, jednoducho biznesy a chcete ho ako keby transformovať na účet G Suite pre neziskové organizácie. Opäť, ak vám stačí ten základný balík, od tohto momentu jednoducho nebudete mesačne platiť nič, pokiaľ sa chcete zostať nejakom vyššom balíku, budete tam mať zvyhodnené finančné podmienky. Inak tam rozdiely o funkciách nie sú, to znamená, že tie balíky sú robené prakticky jednak jednej, rozdiel je teda iba v tých, v tých finančných podmienkach. Deviata otázka znie, naša organizácia vyčerpá limit 10 tisíc dolárov mesačne. V AdGrants je možné navýšenie. Momentálne nie je možné požiadať o navýšenie, to znamená, 10 000 dolárov je tá maximálna hranica, ktorú je možné mesačne vyčerpať musím tu povedať asi toľko, že v slovenských, respektíve českých podmienkách naozaj je to veľmi štedý rozpočet, ktorý málo ktorá organizácia reálne vyčerpá. Ak sa takáto situácia ale stane, účet Respektíve, tých 10 000 dolárov je rozdelených do denných rozpočtov 329 dolárov. Ak by ste vy v priebehu toho dňa vyčerpali 329 dolárov, tak tie reklamy automaticky sa prestanú zobrazovať až do polnoci toho dňa. A ďalší deň od polnoci máte k dispozícii ďalších 329 dolárov. To znamená, že nie je možnosť, že by vás účet fakturoval za tie prostaty, ktoré využite nad rámec týchto 329 dolárov denne. Ešte by som tu rád spomenul jednu vec a to, že Google príležitostne, keby zvyšuje rozpočty niektorým neziskovým organizáciám. V napríklad v priebehu roka 2020 zvýšil, rozpočet organizáciám, ktoré sa zaoberali riešením globálnej pandémie. To znamená, v prípade takýchto, by no, som povedal, mimoriadných situácií, Google selektívne zvyšuje rozpočty v daným neziskovým organizáciám. Nie je ale možné o toto požiadať. Google, ak vás vyberie, vás, vás o tomto notifikuje e-mailom, respektíve prostredníctvom notifikácie o vašom Google Ads účte. Desiatá otázka. Sú služby poskytované v rámci Google pre neziskové organizácie časovo obmedzené? Ehm, tu mám dobré správy. Nie sú časovo obmedzené. Ehm, ak sa bavíme napríklad o programe Google Grants, ktorý je asi taký najpopulárnejší z týchto programov, ten program je poskytovaný prakticky po neobmedzenú dobu. Sú tam určité podmienky, ktoré váš účet musí splňať a pokiaľ teda ten účet splňa všetky podmienky kontinuálne, tak ten grant môžete poberať prakticky po neobmedzenú dobu. Google nemá v pláne tento program nejako obmedzovať ani pozastavovať. A ďalšia otázka. Koho môžem kontaktovať v prípade ďalších otázok ohľadom Google pre neziskové organizácie? Pokiaľ potrebujete pomoc s vašim účtom Google pre neziskové organizácie, záleží od toho, akej oblasti sa teda tá, ten váš problém týka. Pokiaľ sa jedná o, o prichádzku TechSoup, TechSoup má samostatný tým podpory, ktorý môžete s touto otázkou kontaktovať. Pokiaľ sa ten váš problém týka všeobecných nastavení, prístupov a podobne, čo sa týka Google pre neziskové organizácie, e, opäť Google má samostatný e, teda tým podpory, ktorý rieši tieto veci, ktoré môžete kontaktovať online. Cez, cez chat alebo teda e-mailom. pokiaľ teda máte problém s vašim Google Ad Grants účtom, opäť je tu dedikovaná podpora, ktorú môžete osloviť priamo cez účet Google Ads. Pokiaľ potrebujete pomoc s vecami typu stratégia marketingová, nastavenie kampaní, audit účtu a podobne, môžete takisto využiť služby certifikovaných konzultantov, ktorí spolupracujú s Google. Google na stránke, teda Google Ad má aj zoznam takýchto konzultantov a agentúr. Teraz by som rád prešiel k otázkam, ktoré sa týkajú TechSoup Slovensko. Ja tu mám Slovensko, viem, že niektorí z vás ste aj z Českej republiky, tie podmienky sú prakticky rovnaké. To znamená, že aj otázky, aj tie odpovede sa týkajú prakticky oboch krajín. 12. otázka teda je, musí byť naša organizácia posúdená programom TechSoup pre prístup do Google pre neziskové organizácie. Áno, musí byť. TechSoup je partner Google a v podstate schvalovanie cez TechSoup je tým úplne prvým krokom celého toho prihlasovacieho procesu. To znamená, že naozaj tým začiatkom je teda vytvorenie si účtu TechSoup a jednoducho odoslanie právnych dokumentov potvrdzujúce existenciu vašej organizácie. Až potom, čo toto validáciu prejdete, môžete zažiadať účet Google pre neziskové organizácie. 13. otázka. Ako dlho trvá posudzovanie do programu Texup Slovensko, respektíve aj Texup Česko? Um, obvykle to trvá 7 až 10 pracovných dní, častokrát menej, to znamená z mojej skúsenosti to býva aj do 5 pracovných dní, naozaj v tých by som podľa hraničných prípadoch je to 7 až 10 pracovných dní. Um, o tom, že ste boli schválení, dostanete e-mailovú notifikáciu. To znamená, komunikácia z textu prebieha e-mailom. otázka, čo je to overovací kód? Ten overovací kód alebo overovací token je vlastne reťazec čísel a písmen, ktorý vlastne máte sprístupnený v rámci vašeho účtu TechSub. A tento účet slúži na overenie vašej organizácie v ďalšej fáze prihlasovacieho procesu. To znamená, tento token alebo kód budete potrebovať vložiť do prihlášky pri tvorbe účtu Google pre neziskové organizácie. 15. Otázka. Prečo Texu posudzuje organizácie pre vstup do programu Google pre neziskové organizácie? Je to jednoducho preto, že TechSoup je organizácia, ktorá pôsobí vo všetkých krajinách, kde je prístupný Google prenieskové organizácie. Je to ich validačný partner a jednoducho posudzuje to, či organizácia existuje a či splňa všetky právne náležitosti preto, aby mohla byť členom programu Google pre organizácie. Okrem toho, že TechSoup plní túto validačnú funkciu, spolupracuje s množstvom iných, najmä teda softverových firiem, a vlastne pomáha sprístupňovať tieto softverové produkty pre neziskové organizácie, čo je samozrejme ďalším dôvodom, prečo vám odporúčam prihlásiť sa do programu TechSoup a vytvoriť si tam teda účet. To je z mojej strany všetko. Verím, že sme vám poradili a pomohli zodpovedať aj vašu otázku. Ak by ste, ak by ste sa teda chceli spýtať niečo, čo sme tu nezahrnuli, odporúčam vám pozrieť si ďalšie videá z tejto série, prípadne kontaktovať priamo mňa alebo Google, prípadne TextUp a budeme radi, ak vám budeme môcť pomôcť. Ďakujem pekne za pozornosť.